Dobrý deň, vítam vás aj dnes v našej cukrárni. Spoločne si pripravíme sladké mikulášske prekvapenie kokosové čapice s malinami. Poďme si pripraviť piškotové cesto na roládu. Bielky začneme šľahať so štipkou soli a postupne pridávame cukor. Sneh máme vyšľahaný do tuha, môžeme doň pridať ostatné suroviny. Žltky rozmiešame s olejom. A zľahka ich zamiešame. Pridáme múku. A jemne premiešame. My chceme stratiť objem. Cesto je hotové. Natrieme ho na plech vyslaný papierom na pečenie. Rozotrieme ho až ku okrajom. Takto pripravený korpus pečieme pri teplote 170 stupňov približne 10 až 15 minút. Med zmiešame s vodou. Upečené cesto vyberieme z rúry. Nesmieme ho príliš prepiecť, aby sa pri rolovaní nelámalo. Tým, že je cesto veľmi tenké, rýchlo vychladne. Ešte vlážne ho preklopíme. Stiahneme papier na pečenie a potrieme ho medovým sirupom, aby sa pri rolovaní nelámalo. Cesto potrieme malinovým džemom. Džem rozotrieme po povrchu. Na jednom konci necháme voľný okraj, aby pri rolovaní nevytekal. Roládu rolujeme veľmi natesno, aby bola pevná. Potom ju natesno zabalíme do folie a dáme stuhnúť do chladničky. Kým roláda tuhne v chladničke, pripravíme šľahačkový krém. Šľahačku vyšľaháme s práškovým cukrom a s mascarpone do tuha. Krém máme do tuha vyšľahaný, preniesieme ho do cukrárskeho vrecka s veľkou hladkou špičkou. Z chladničky vyberieme stuhnutú roládu. Zrežeme okraje a nakrájame ju na približne 2 cm pláty. Na každú roládu uložíme malinu. Pomocou krému vytvoríme okolo maliny čapicu. Teraz mikulášske čapice posypeme kokosom. Zo zvyšných malín vytvoríme na čapiciach brumbolce. Presunieme ich na servírovací podnos a môžeme ich rovno podávať. Tento tematický mikulášsky dezert máme hotový. Prajem vám dobrú chuť. Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.